Prosím vás, tady máme, toto sú kompletná časť, reprodukčnou časť knížek, znamená malých. Toto je veľké prasnice a toto je fialovice. Reprodukčný systém. Takže povšimnite si třeba na týchto najmenších částech. Tam sú prasničky. Aj tady je. Dobre, vezmeme si toto. Ktoré tu máme tieto štruktúry? Tuto máme tie ovária, to znamená vaječníky, tak jak som vám to tam kreslil. Tieto štruktúry, ktoré sú vydotinky na povrchu, oni sú splasnuté. V tom vitálnom stave sú také pokryté takými, pretože to je materiál, ktorý tu dlhšie leží, možná, tak je to už istým spôsobom častočne natrávené. Oni sa tak vydúvajú, častočne to i teď uvidíte, sa tak vydúvajú a to predstavujú vlastne tie rostovcí folikuly a tie grázové folikuly, ktoré tady vidíte. Znamená na povrchu, že tuto niekde vnútri plave ten samotný ócit a vidíte, že ich tu požehnanie hodne, ktoré sa tak vlastne týmto spôsobom uvoľňujú do toho prostredí. Tak jak si to takto odrežete, tak uvidíte tenké hranice medzi tým kortexem, medzi tým držení, tou medulou v tom samotnom ováriu. S tým, že tá povrchová oblasť vlastne tvořená týmito jednotnými ócitmi, ktoré sa tady nachádzajú na tej periférii. A tu je tá držeňová oblasť, ktorá je vaskularizovaná. V ďalšom postupe tady najdeme oviduktus, to znamená tubu, ktorá sa na konci rozvietvuje v podobe cimbrí, ktoré sú tady. Tu je tá ampula, ktorá na to nasedá, a tu je samotné telo toho oviduktu, táto tenulinká štruktúra, ktorá takto vypadá, tu je potom uvidíte. Toto je ten závesný aparát, ktorý som vám tam rozkresloval. No a toto je zložitá artéria, čiže tuto samotný oviduktus hneď přechází do tela tejto utérie, s čím, že sa rozdeľuje na jej sinistrálnu a dextrálnu časť, a toto je už vlastne to samotné telo utérie, ktoré sa částečne spoločne z jednej i z druhej strany pak spájí v spoločnom segmente pravej i ľavej časti. No a tu sa samozrejme usídľujú tie jednotlivé zigoty, kde sa tuto uchycujú a tuto pak vzniká v jednom deložnenom, môže byť pied a pied, neboli kolik vrchov už má tá prasnice tej časti. Tu máte rozstrihnutý ten kanál, cervikálny kanál, ktorý přechází oistiem do pochvového kanála a do samotnej pochvy, ktorá je tady zakončená orficinem. To vystupuje z jej zadnej časti, ak si to prekožie, tady je močový miechýš, ktorý opätovne vystupuje z distálnej časti. Tuto sú lábie z tej dolnej časti, ktoré pak uvidíte rozkreslené tam, kde to není prostrihnuté. To je major i minora lábia. Takže takto. Samozrejme tých folikulov v tejto časti, jak som vám říkal, najhodnejšie množstvo je tam tých primárnych folikulov, ktoré sa ale istým spôsobom postmitoticky už nedelí. Pretože v rannom embryonálnom období sa vytvoří masívne množstvo tých jednotlivých folikulov, to je ich pol miliardy neboli kolik, a tieto folikuly sa už pak nejakým spôsobom nevytvážajú, nebo sa s ním nič nedelá, neboli buď zanikají v takomto procese, ako je atrézia, to máte tzv. Natrávené folikuly, je to červené, takéto, ktoré sú vlastne tvořené jen vazivem. Vidíte, v tomto není tekutina, toto je vazivová komponenta, ktorá sa buď tedy zmenila na to corpus luteum, alebo vlastne došlo k tej atrézii toho folikulu, jak ho tuto vidíte. Samozrejme, nové folikuly sa už netvoří. To znamená, dámy, to chcete otehotnieť, tak istým spôsobom rátejte každý folikul, pretože nový folikul sa vám už nevytvoří. Znamená, po každej
ovulácii ubiť nie jeden folikul, ale nového folikulu sa v žiadnom prípade nový nevytvoří. Samozrejme, dneska sa to už dá nastaviť, ale niekdy sa to všechno rátalo, pretože došlo k prípadom, když došlo k vyčerpání tohto ovariálneho cyklu a nové folikuly nebyli k dispozícii. Pritom atrézia ako taká môže zastihnúť, jak som vám říkal, každý. Znamená od primordiálneho až po ten gráfny folikul. Takže tu máte jednotlivé časti, aby som vás teď poprosil, aby ste si všichni, ak ste tady, našli ovária, našli tubu, pozreli sa na deľbu, na pochvu, na jednotlivé vnejšie časti a to je asi